Veľkonočný pondelok, 10. apríl. Aj dnes sme pripravili najnovšie televízne správy po slovensky. Vitajte. Predsednička vlády Anna Brnabičová hovorila so špeciálnou predstaviteľkou generálneho tajomníka Spojených národov a so šéfkou UNMIKu Karolín Dziade o správe generálneho tajomníka týkajúcej sa činnosti UNMIKu, ktorá bude predstavená na zasadnutí 27. apríla. Ďalej hovorili o situácii na Kosove a Metochii, postavení Srbov a nealbánskeho obyvateľstva, ako aj o nevyhnutnosti implementácie bruselskej dohody. Skonštatovala, že Srbi sú na Kosove a Metochii neustále vystavení provokáciám zo strany Prištiny. Hovorila aj o ničení srbských cintorínov a kostolov, čo je jasnou správou, že Srbi na Kosove nie sú vítaní. Srbi by sa mohli cítiť bezpečnejšie, keby sa dodržala bruselská dohoda, ktorú však Priština už 10 rokov ignoruje. Minister obchodu Srbska Tomislav Momirović je od dnes do 12. apríla na oficiálnej návšteve Číny. Minister vyhlásil, že Srbsko má záujem venovať sa posilňovaniu komplexného strategického partnerstva s Čínou a tiež na zlepšení ekonomických a obchodných vzťahov. Dnešná návšteva Pekingu bola prvou služobnou cestou srbskej delegácie po trojročnej pauze vyvolanej koronavírusom. Momirović sa stretol so zástupcom ministra zahraničia Číny Dengom Liom a informoval ho okrem iného aj o výsledkoch, ktoré čínske spoločnosti dosahujú na srbskom trhu. Ide najmä o spoločnosti Zijin a Habis. Príslušníci dopravnej polície od 13. do 16. apríla budú vykonávať posilnenú akciu kontroly v doprave s cieľom zachovať čo najväčšiu bezpečnosť na cestách počas pravoslávnych veľkonočných sviatkov. Akcia bude zameraná najmä na kontrolu alkoholu a psychoaktívnych látok za volantom, na prekročenie maximálnej povolenej rýchlosti, nedovolené predbiehanie, používanie bezpečnostných pásov a prevoz detí v aute. Okrem šoférov osobných aut budú kontrolovať aj vodičov motoriek a mopedov. Polícia upozorňuje, aby sme aj počas veľkonočných sviatkov boli opatrní v doprave a pripomína, že vlani počas týchto sviatkov pri dopravných nehodách zomrelo 6 ľudí a 184 účastníkov bolo zranených. Okrem toho v termíne od 17. do 23. apríla v 30 európskych krajinách, ktoré sú členmi Európskej siete dopravných polícií, sa bude vykonávať medzinárodná akcia na kontrolu prekračovania maximálnej povolenej rýchlosti. 21. apríla v celej Európe bude tzv. Speed maratón, kedy sa na najdôležitejších cestných smeroch bude merať rýchlosť 24 hodín denne. V stredu 12. apríla je plánované preplachovanie vodovodnej siete v časti Nová Pazova. Ide o ulice Miloša Obiliťa po Karaďordevu, blok 9 a všetky menšie okolité ulice. Preplachovanie sa bude vykonávať v čase od 7. do 15. hodiny. Z verejnokomunálneho podniku Vodovoda kanalizácia upozorňujú užívateľov, aby počas tohto času nepoužívali vodu z vodovodu. Voda môže byť mútna, zakalená a v spomínanom čase netreba púšťať do prevádzky prístroje, ktoré využívajú vodu, ako sú umývačky riadu či práčky. Po skončení preplachovania, ak sa objaví zakalená voda, treba ju nechať z vodovodu odtieť silnejším prúdom, kým sa neobjaví voda číra. Všetky bližšie informácie občania získajú na čísle telefónu 022 321 265. V sobotu v galérii Domu kultúry v Novej Pazovi bola otvorená veľkonočná výstava s názvom Ischodište. Téma výstavy sa zameriava na kultúrne, umelecké a historické bohatstvo Kosova a Metochie. Vystavených je tu 48 výtvarných a sochárskych prác. Výstavu otvoril duchovný predrak Antonievič, program spestrel detský chor pri cirkvi Svätej Trojice z Novej Pazovi a tiež recitátorka Lora Meršaková. Odpremietaný bol aj krátky dokumentárny film Žumance zo seriálu Počudy, ktorý sa týkal veľkonočných tradícií v Srbsku. Výstava potrvá do konca mesiaca. Združenie športových rybárov Liňak z Novej Pazovy v spolupráci so Srbskou pravoslávnou cirkvou zorganizovali včera 22. stretnutie rybárov, ktoré sa tradične koná na pravoslávnu kvetnú nedeľu. Program začal o 12. hodine pred základnou školou Rastko Nemani Svätý Sava a trval do večernej bohoslužby v chráme Svätej Petky, ktorá začínala o 18. V rámci stretnutia sa tradične súťažilo vo varení rybacej polievky. Zúčastnilo sa tu 17 tímov aj z našej obce, aj z okolia.
okolia a tiež sa súťažilo o najchutnejší pôstny koláč. Tu bolo vyložených 11 druhov koláčov. Na podujatí bolo aj 5 združení žien. Nakoniec sa vyhlasovali výsledky. Najlepšiu rybaciu polievku navaril tým z Belegiša a cenu za najlepší koláč získala Milica Baškotová. Na programe sa o dobrú zábavu postaral aj kultúrno-umelecký spolok Mladosť z Novej Pazovy. 22. stretnutie rybárov sa konalo pod záštitou obce Stará Pazova, miestneho spoločenstva Nová Pazova, organizáciou vojnových starešinov Nová Pazova a Srbskou pravoslávnou cirkvou. Volejbalistky jednoty Stará Pazova odohrali včera v Belehrade skvelý zápas po ťažkej prehre v Starej Pazove, kde hrali v rámci prvého polofinále play-offa Banky Poštanskej štedionice Superligy Srbska proti Červenej hviezde. Podarilo sa im včera premôcť Belehraďanky na ich teréne zo skóre 3-2 po setoch 25-17, 21-25, 18-25, 25-16 a 16-14. Najefektívnejšou hráčkou bola Tamara Milevičová, ktorá pre svoj tým získala 22 bodov. Zajtra sa odohrá boj o veľké finále Superligy Srbska. Zápas je na programe v hale Park Stará Pazova so začiatkom o 18:15 a stretnutie sa bude v priamom prenose vysielať na programe RTS2. V sobotu mladí karatisti z karate klubu Mladosť Nová Pazova vystúpili na medzinárodnom turnaji Baňa Luka Open vo výbere karate zväzu Vojvodiny. Zlaté medaily získali junior Andel Raukovič a George Grubič, kadet Viktor Kukič a pionierka Duňa Sekuličová. Striebro si odniesla juniorka Mária Erakovičová a bronz patrí pionierom Sofii Četnikovej, Jovanovi Staničovi a mladej nádeji Michailovi Aničičovi a Nikolovi Tasičovi, tiež kadetovi Vukašimovi Vukačevičovi. V súťaži skupín striebro získala aj skupina z Novej Pazovy v zostave Sofia Četniková, Duňa Sekuličová a Lena Miladinovičová. Futbal v 21. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina o Mladinac na svojom teréne v Nových Bánovciach zvíťazil nad klubom Stanišič 4-1. Jednota v Starej Pazove prehrala s Tisou z Adorianu 0-1 a tým si na svoje konto zapísali 5. prehru po sebe v tejto jarnej sezóne. Podunavac ako hosť v Rume prehral s 1. májom 2-0. Momentálne o Mladinac je v tabuľke 7, Podunavac u 8 a Jednota 10. 21. kolo Vojvodinskej ligy skupina Juh. Radničky z Novej Pazovy remízoval ako hosť v Rumenke 1-1. Dunaj rovnako remízoval 1-1 v Starých Bánovciach, kde hral s Hajdukom z Divoša. Dunaj je teraz v tabuľke na 11. mieste, Radničky 15. A ešte Sriemska liga. Srémac vo Vojke zvíťazil nad Podrínim z Mačvanskej Mitrovice 1-0 a Jadran prehral na hosťovaní s Hajdukom vo Višničevej 1-0. Golubinčania sú aktuálne 4. a Srémac 13. v tabuľke. Zajtra bude v Starej Pazove na túto dobu roka príjemne teplo. Hodnoty sa budú pohybovať od 8 až pod 17 stupňov. Bude polooblačno s väčšou prevahou oblačných intervalov. Mierny vietor pocítime zo severozápadnej strany. A na záver ešte zo pár mien. Vo Vojvodine oslavuje sviatok mena dnes Igor, zajtra Julius a Leona. To už bola bodka za správami. Dovidenia zajtra.